Esta mañana fue baleado el primer ministro de Eslovaquia, Robert Fico, cuando salía de una reunión con su gabinete en la localidad de Hanlova. Medios locales informaron que el primer ministro fue trasladado en helicóptero a un hospital y que el agresor fue detenido por fuerzas de seguridad eslovacas. Som šokovaná, všetci sme šokovaní z hrozného a zákerného útoku na premiéra Roberta Fica. Stalo sa niečo, vážnosť čoho si zrejme ešte ani nedokážeme uvedomiť, alebo to nedokážeme obsiahnuť. Fyzický útok na predsedu vlády je predovšetkým útok na človeka, ale je to aj útok na demokraciu. Akékoľvek násilie je neakceptovateľné. Nenávistná retorika, ktorej sme v spoločnosti svedkami, vedie k nenávistným činom. Prosím vás, zastavme to.